Hrdinovia. Príbeh o konfrontácii medzi vyhláseným hrdinstvom a skutočnými činmi nám prináša pohľad na postavy, ktoré sa pod vplyvom vojny dostávajú do eticky zložitých situácií. V tomto diele je zdôraznený rozpor medzi slovami a skutkami, ktorý nás vedie k otázke, či sa hrdinstvo prejavuje viac vo vyhláseniach alebo v reálnom konaní. Štefan Širický je zobrazený ako postava s výrazne morálnym postojom, ktorá kritizuje barbarstvo medzi ľuďmi. Napriek svojej ideológii však nevykazuje v texte aktívne úsilie zasahovať a meniť tento stav. Keď sa stretáva s odlišnými názormi, často sa podriaďuje a prispôsobuje sa, aby sa vyhol odsúdeniu. Jeho nesúhlas s danou situáciou ostáva skrytý v jeho vnútri, čo môže byť aj prejavom vlastnej zbabelosti, keďže nekladie verejne odpor voči tomu, čo odsudzuje. Ladislav Balán je v diele Hrdinovia notárom, ktorý s nadšením hovorí o vojenskej sláve a cti spojenej s vojenskou službou. Vo verejných diskusiách často vyjadruje svoj záväzok voči vlastenectvu a obrane domoviny, aj keď jeho skutočná povaha je iná. Keď príde na konkrétnu povinnosť ísť na vojnu, jeho odvaha sa razom vytratí a na povrch vyjde zbabelosť. Celkovo je Balaň komplexnou postavou, ktorá odráža kontrast medzi vyhláseným hrdinstvom a reálnou obavou pred vojenskou službou. Líza Malinská je mladá a atraktívna žena, ktorú si vybral Širický zo všetkých dievčat, ktoré mali o neho záujem. Líza je sebavedomá a vždy dosiahne to, po čom túži. Širického nadšenie pre ňu klesne, keď si všimne, ako si robí posmech strpiacich ľudí. Vedľajšími postavami sú Ďuro, Zuza Pekovka, Jano Demák, Mara, Paľo Dubovie a Bubeník. Dej románu Hrdinovia sa otvára príchodom posla, ktorý ohlasuje povinnosť mužov z dediny vo veku 20 až 40 rokov odísť na vojenskú službu. Čitateľovi je predstavená reakcia rôznych miestnych obyvateľov. Niektoré ženy sa tešia nad neistotou druhých, iné sa trápia nad týmto oznámením. Líza Malinská je zlostná, pretože jej pretrhli nočný odpočinok budíkom v strede noci. Naopak, páni, vrátane Baláňa, vnímajú vojnu ako prejav cti a hrdinstva. Značením hovoria o tom, ako bez problémov porazia protivníkov a dosiahnú večnú slávu. V jednej konfrontácii sa Balaň pýta Širického na jeho názor na vojnu. Napriek tomu, že Širický má úplne odlišný názor, mlčky mu pritaká. Postupom času sa mladí chlapci prichádzajú zapísať na vojenskú službu, avšak ich reakcie sú diametrálne odlišné od pôvodných predstav Baláňa. Chápu, že nejdú za slávou, ale do boja, kde zomrú. Keď Širický ostane v kancelárii sám, nahnevane vyhlási. Veľké časy, slávne časy, kde človek povstane proti človeku, aby sa vraždili. Svet upadne v najväčšiu ohavnosť, začne vojnu. A to sú časy vraj vznešené. S hnusom k vojne aj samotnému Baláňovi sa rozhodne ísť do krčmy, kde nájde mládencov, ako sa zabávajú, pijú, žartujú a spievajú o sláve, ktorú im vojna hádam prinesie. Po nejakom čase aj Baláňa túžiaceho po vojne prejde nadšenie blížiaceho sa boja, keď zistí, že aj starších mužov, ako je on sám, povolávajú na front. Širický, tiež mysliaci na možnosť skorého odchodu, sa rozhodne rozlúčiť so svojou milovanou Lízou a konečne jej vyjadriť svoje city. Zazrie ju aj s kamarátkou, ako sa smeje na ženách, ktoré oplakávajú mužov odchádzajúcich na vojnu, čo mu úplne zmení city k mladej Líze. V momente pocíti veľkú nenávisť a urýchlene odíde v snahe vyhnúť sa stretnutiu. Líza si ho však všimne
Veľmi sa čuduje, prečo jej ešte stále nevyjadril lásku a naivne sa ho snaží dobehnúť, aby jej povedal o svojich citoch. Dej diela sa začne stupňovať, keď do dediny znova príde posol, povolávajúci ďalších chlapov do boja, medzi ktorými by mali byť aj Baláň so Širickým. Ľudia sa teda poberú do siene, kde budú vyhlasovať mená chlapov súcich na boj, pričom môžeme vidieť, ako Baláň je celý biely v tvári, telo sa mu trasie a je na smrť studený. Klipkáč mu zlomyselne povie. To je hrdina, kto jazykom veľa spraví, ale keď treba ísť, sa trasie. Čím presne vystihne typ hrdinstva, ktorým sa Baláň vystatuje. Keď konečne vyvolajú aj Baláňovo meno, ostane ako obarený. Musia ho k vojenskému dôstojníkovi odprevadiť, keď sa ho pýtajú rôzne otázky, nevie im na nič odpovedať a tak len mlčky súdia jeho statnú stavbu tela a mohutné svaly. V poslednej chvíli vstúpi do rozhodovania doktor, ktorý dôstojníkovi oznámi, že Baláň má problémy so srdcom, kvôli čomu dôstojník vyhlási, že pán Baláň skutočne nie je súci na boj. V tom momente Baláň ožije, rozbehne sa do krčmy zapiť víťazstvo, kde sa aj nakoniec dozvie, že Širického predsa len povolali. Spomínaný Širický s vojnou vnútorne bojuje, čo môžeme vidieť v nasledujúcom výroku. Vypaľovať dediny, pozbaviť pokojných ľudí domova, doniesť na žobrotu ľud nevinný. A to sa musí robiť. A to mám robiť i ja. Ja nemám na to sily, ani vôle. Ja nechcem to. Hoc ľúbim svoju domovinu, ja nemôžem. Keď sa o odchode Širického dozvie Líza, nahnevá sa, že sa s ňou stále neprišiel rozlúčiť a tak sa rozhodne ísť za ním sama. Snaží sa jej zabrániť jej mama, no Líza trvá na tom, že sa potrebuje so Širickým ešte porozprávať a tak sa spolu poberú do jeho kancelárie. Širický sa sprvu poteší, že mladú Lízu vidí, no keď zbadá jej mamu, rýchlo ho to prejde. Nakoniec sa len rýchlo rozlúčia, bez sľubu spoločnej budúcnosti. Aj po čase situácia zostáva rovnaká. Ženy plačú, nariekajú za mužmi, ktorí sa vracajú bez nôh, ak aj to vôbec. Všetci čakali, že vojna skončí do 3 mesiacov, no nič také sa nedeje. Dejovú líniu taktiež sprevádzajú krátke opisy osudu rôznych rodín. U Demákovcov povolali do služby Jana, a tak žiada od Mary, aby na ňo počkala a nevydala sa za iného. No ona odmieta a vyčíta mu, že aj keď u nich slúži už celý rok, doteraz jej nevedel nič povedať. Ku koncu diela sa dej posunie o 3 roky dopredu, keď príde Paľo Dubovie na dovolenku so správou, že Širický aj oduševnený bojovník Ďuro padli. Širický, nenávidiac boj a vojnu, padol práve pri pomáhaní nepriateľovi, čo poukazuje na fakt, že aj keď počas celého diela bojoval s odporom k vojne len vo svojom vnútri, aspoň ku koncu svojho života začal konať. Všetky ženy nariekajú za mŕtvými mužmi, otcami či bratmi a už nikto netúži po vojnovej sláve, ale po mieri a pokoji. Hrdinovia stručne. Autorom tohto diela je Božena Slančíková-Timrava. Dej je nasledovný. Príbeh sa odohráva po príchode posla, ktorý oznamuje povinnosť mužov vo veku 20 až 40 rokov pridať sa do vojenskej služby. Reakcie obyvateľov sú rôzne. Niektoré ženy cítia zmiešané pocity škodoradosti nad inými, iné trápenie nad budúcnosťou blízkych. Baláň, pozerajúc sa na vojnu ako na príležitosť preukázať česť a hrdinstvo, hovorí o budúcej sláve a triumfe. Naopak, Širický súkromne zdieľa iný názor, no verejne súhlasí s Baláňovými slovami. Onedlho sa aj Baláňov hrdinský nadšený postoj začne meniť, keď sa dozvie, že aj starší muži sú povolení k boju. Širický, premýšľajúc o skorom odchode, sa rozhodne prejaviť svoje city Líze, no keď ju zbadá, ako sa smeje na ženách trpiacich pri odchode mužov, jeho city sa náhle zmenia v nenávisť. Prichádza ďalší posol, ktorý povoláva ďalších mužov do vojny, vrátane Baláňa a Širického. Vystrašeného Baláňa nakoniec na základe poznámky od doktora nepovolajú, no Širický sa boju nevyhne a tak sa začne pripravovať na svoj odchod.
Líza sa ho snaží nájsť, aby si vypočula jeho vyznanie lásky, no Širecký jej city nevyzná, keďže vie, aká v skutočnosti je. Situácia v dedine sa nemení. Ženy smútia za svojimi mužmi. O 3 roky neskôr prichádza správa o smrti Širického a Ďura, pričom Širický, ktorý mal vnútorný odpor voči vojne, padol práve pri pomáhaní nepriateľovi. Obyvatelia dediny už nechcú slávu a česť, ale mier a pokoj. Postavami v diele sú Štefan Širický, Ladislav Baláň, Líza Malinská, Ďuro, Zuza Pekovka, Jano Demák, Mara a Bubeník. Hlavný konflikt spočíva medzi rečami postav o vojenskej cti a hrdinstve a skutočnými činmi postav, ktoré často odhaľujú strach, neistotu a zbabelosť voči vojenským povinnostiam. Počet strán je 101, dĺžka čítania je 3 hodiny a zaujímavosťou je, že názov Hrdinovia je zvolený so zámernou iróniou. Týmto označením autorka poukazuje na to, že postavy s týmto označením nie sú skutočnými hrdinami. Hoci tieto mužské postavy hlasujú o vlastenectve a hrdinstve, zároveň sa neodhodlajú osobne obetovať pre vlast. Namiesto toho sú tí, ktorí naozaj riskujú a obetujú svoje životy, bežní ľudia posielaní na bojové polia vojny. Toto je všetko, čo potrebuješ vedieť o diele Hrdinovia. Poznámky k tomuto dielu nájdeš na našej bezplatnej webovej stránke www.literatura21.com. Ak ti toto video pomohlo, nezabudni nás podporiť lajkom alebo komentárom. Pre viac takýchto videí odoberaj náš kanál a aby ti prišlo upozornenie o pridaní nových videí, neváhaj kliknúť na zvonček.